sa nudím. Čo ideme robiť? Dávajte rýchlo nápady. Poďme spievať. Zabudni. Poďme šplhať. Akože, ako mám šplhať s niečím takýmto? Poďme napríklad plávať. Nie, ani jedno, ani druhé. Môžem ja niečo povedať? No hovor, čo ťa napadlo? Poďme sa zahrať na pirátov. Áno. Au. Poďme si postaviť loď. Áno, môže byť z dreva. Dobre, a ja idem rýchlo do lesa, aby som niečo nabrúsil. Kde toľko trčí? Au, sa nudí. Au, poďte mi s tým pomôcť. Čo zase? Musíš mi pomôcť, bambino. Je toho strašne veľa. Dobre, braček, ale máš nejakú predstavu o tom, aká loď to vlastne bude? Mám nápad. Mohla by to byť plachetnica. Čo poviete? Dobre, ale kde chceš zohnať plachtu? Idem sa pozrieť do otcovej skrine. Nie, Koli. Ja idem pozrieť do obsahu babičkinej skrine. Tá určite bude mať nejakú starú handru. Ona je stará sama o sebe. Prečo musí mať babka skriňu na povale? Toto je krásne. Jaj, aké je to ľahké. Jasné. Takže, máme drevo, máme handru, môžeme začať stavať. O 2 hodiny neskôr. Konečne je hotová. Môžeme vyplávať. Idem ju otlačiť do mora. Jaj, to je ťažké, jak svinia. Cítim sa ako pajana na mori. Čuž, lebo ťa prekopnem cez palubu. Pomôžte mi, pajana cez palubu. Pedro, ako to vyzerá na plachte? Aký máme vietor? Celkom dobrý, divím sa, že ma ešte neodfúklo. Aké pokojné je to dneska more. Ty degeš! Do paprdele, naša loď sa potápa. Jaj, konečne čerstvá, čistá voda. Pomoc! Nemala si sa tam zakvačiť. Ale nemali by sme teraz vyriešiť, ako našu loď zase dobre postaviť. Aj konečne noc. Hádam, že bude kľudná. Jej, raňajky. Jaj, čo budeme mať na raňajky? To čo je? To sú raňajky, vieš? Ale nemáme tu žiadny oheň. Ako ho chceš ugrilovať? Ty nezavrieš tie ústa však? Pokračovanie vo štvrtok. U, I, U, A, A.